Čaute, vítam vás pri našom prvom vlogu. Zahajujeme cestu do Kazachstanu pre Laurel a Chaser. Takže sa práve presúvame do dielne, odkiaľ nás Laci zobere na Švechat. Nasadáme na letadlo a ideme smer Kazachstáň. Tak. Bye bye zatiaľ. No už sedíme v autičku, Laci nás vezie. Hello! Letisko Hír. Pristali sme na letisku na Švechate, Lacko nás tu vyhodil. Ideme si letenky vybaviť, letí nám to o 7:00, nemám čas, takže vidíme sa potom. Na zdravie. Slovač na výlete. Sme pristáli. Tadá. Prvé. Silvo. Dobre. Dobre sa ti funkalo. Výborne, som zvedavý na ten môj polovráčik. Tam my sme všetci. A few moments later. No. To je pekný úlet. Five minutes later. Ideme nakúpiť nejaké diely. Uvidíme, že čo sa podarí. Taj. Už si takto nakupoval diely. Na trhu ešte ne. Nie. No, takže ako prvé, predné blatníky dole, dverové rozšírenia dole, tieto zadné, štvrť panely, zadný nárazník, predný nárazník dole. Tak toto vyzerá pod kapotou. Tá kabeláž je docela divočina, ale nejako to aspoň spravíme na cestu. Sú tu takéto takto kontakty porobené, ale akože základ dobrý. Turbo fúka, všetko, len tomu proste treba lásku. Takže ideme na to. Máme nachystané na lakovačku, bez laku, profesionálne. Ideme to dať do farby. Máme tu 8 sprejčekov, tak hádam to vyjde. Silvo, čo na to hovoríš? Tak uvidíme výsledok. Dúfam, že to bude mať aspoň podobnú farbu, jak toto. No našli sme tu takéto perfektné miestečko, kde úplne, že strašne nefúka. Tak let's go. Akože úplne jak strieborná mi to nepríde, ale celkom to kryje. The next day. No tu je naša už polonalakovaná krabička, kockatá. Na co, baby? No však vyzerá to trochu lepšie, ne? Trošku iba. No. Ešte tie dvere jedny, keď nalakuješ, tak to bude fajn. Tieto jedny posledné. No, nasprejuješ. Ale vyzerá to dobre. Oproti včerajšku je to akože 101. Raz to bude hezké. Teraz sa ide čo? Silvo ide skúsiť, či mu pôjde spojka a pôjdeme do dielne. Keď mu nepôjde spojka, tak to bude zaujímavé. Tak ho tam odtiahneme, potom sa vrátime pre toto a keď mu pôjde spojka, tak ideme všetci naraz. A v dielne budete čo robiť? Ložisko, zdvihneme podvozok, poriešime výfuk, neviem, mám napísaný zbytok veci a Silvo si musí vymeniť spojkové valčeky. Tuším, že to chcel tiež zdvihnúť. Moment napätia, či pôjdeme sa ťahať týmito úžasnými zbrklými ulicami, lebo jazdia tu teda akože dosť besne. Takže uvidíme. Spojka bola včera jak hovno a ledva sme sem došli z nákupu dielov. No, toto nedrží, musíme fixnúť. Ideš prvýkrát šoferovať na opačnej strane. Bojíš sa? Ne, bodka. Áno. To bol Silva.
si Čína, všetko možné. Silva, pridaj! Yeah, boy. Skoro. Chlapcov sme nechali v dielni a idem si dať kérku. Tu na lakti. Pôvodný plán bol ísť na malú kerku, hej. Trošku sa nám to vymklo z ruky. Ups. Prepač, mami. Tati. Šupa to bude brutálna. Meanwhile. Zastavili nás policajti, ale v Chaseri. Takže pohodka. Šli sme len zobrať nejaké diely na Laurel. Vidíme, že čo riešia, ale asi niečo o zvuku hovoril, ale je to ticho, takže... Čo povedali? Že tam je trošku hlasnejší výfuk, jak by mal byť. Potom som mi povedal, že my aj tak ideme o 3 dní s tým preč. A on že aha, že to, prečo ste tuto kupovali to auto? A ja že tak u nás sa také nepredávajú. A on úplne šokovaný, že to s tým idete do Európy. A ja že hej no, úžasné. Úžasné. Takže tak. Keby videli Laurel, by mu strelilo dekel. Takže pohodinka. No takže gumky sú prezuté, podvozok je zdvihnutý, spojka odzdušnená, meníme olej, v prevodovke je olej vymenený. Kde Silvo nejakú rozperku nahodil, sme tu v takej dielni. No a tuto trčí tá moja vražda. Ideme sa teraz pohrať s tým. Prvá malá komplikácia. Tuto nám trošku vyplo baterku, asi sa posunul kontakt. Sme v strede križovatky zostali tuto, tak sme to aspoň potlačili. Tak, keďže nejde kufor, tak musíme ísť nejako vnútrom. Tak už aj vieme prečo. Baterka stihla odcestovať, kým Luky zabrzdil. Takže ju rýchlo pritiahneme a dúfajme, že stihneme geometriu. Vymenené, teda baterka dotiahnutá. Vymenené. Dali sme baterku tam, kde má byť. Pritiahli kontakty. A teraz to chytlo aj tak za polotepla. Áno, lebo sa ochladilo na 10 stupňov, zima to je extrémna zrazu. 2 dní dozadu sme sa potili vo vlašnej šťave. Ale fúka, refúkuje. Ako fúka? Muco má moc nízke auto, nevylezlo na geometriu. Tak to musíme dávať dole nárazníčky. Quick update na auta. Žijú. To znamená? A zajtra to je prichystaný Chaserik a Laurel zajtra bude taký. Alebo aj ne. Uvidíme po ceste. Snažíme sa ho dať dokopy. Dobrý deň, aký je teraz plán? Ideme si kúpiť cigošky. Ne, to není plán. To ideme spraviť ďalej, potom. Potom ideme nastriekať ešte dvere na Laureli. A už je taký, že ready, povedzme, je zdvihnutý. Výfuk už tak strašne nevisí, visí trochu menej, nevisí sa. Výkon to nemá furt, iba tak trošku. Nezdochýňa už, ložisko je vymenené. Čo sa ešte robilo? Palivové hadičky sú spravené, čo boli rozjebané. To je asi všetko. Ideme vyčistiť introš, teda Siska ide vyčistiť introš, ja idem nastriekať dvere. Skúsim vymeniť klimapanel, čo tam je. Je v japončine, takže úplne tomu veľa neporozumieme, ale aspoň možno budú fungovať tlačítka. To je asi vsio. Takže uvidíme, čo sa zase podarí, potom dáme update. Čo robíš? Mením klínový remeň. Oh my god. Tak, máme o 5 mm kratší. Dúfam, že bude dobrý. Ups. No, takže mne pripadla robotka, idem tu urobiť trošku očistu tohto špinavého vozidla, lebo je to extrémne špinavé. Akože takto to není úplne vidno, hej, ale akože ešte tu je aj smrad, tak dúfajme, že to trošku tomu pomôže. Luky ide lakovať ešte jedny dvere, uvidíme, ak nám vyjde svetlo, možno ešte stihne aj druhé a bude to mať v podstate skoro celé vozidlo lakované. Takto sa u nás lakujú auta momentálne. To je posledný kúštik. Pán lakerník, čo poviete na tento sprejlak? Katastrofa. Dávno som niečo nerobil takto nesprávne. Takto cigánsky? Áno. Fajnovúčko. No, tak funguje nám aj toto, aj toto.
Fukáre fúkajú. Fukáre fúkajú. Ešte to je aj dotykové. Dotykový. Takže nice. Všetké, jak má byť. Bomba. Pomalý sú. Áno, ideš im to ukázať? Môžeme ísť so Silvom na motokári. No jasné, úplne na to máme čas. Keby neopravujeme vraky. Dneska sme opravili dôležité veci No, dneska aspoň. sme kúrenie opravili, teda fukáre, aj to bude kúriť. I rádio nám pôjde. Čo ešte? Je dôležité. Nezmrzneme. Akože také, no nebude sa nám rosiť aspoň okno, nezmrzneme. V dielni sme porobili na Laureli. Chaser, ten už je hotový úplne. Zajtra sa má schladiť. Laureli sme porobili, vyhnutý je podvozok, ložisko vymenené, oleje vymenené. Všetko hotovo, teda také aspoň čo sa dalo. Tak uvidíme. Nice. Pekné to tu je to mestečko. Veľmi pekné, akože všetko vysvietené, všetko také pekné, udržiavané, majú tu také všade ploty alebo to, aj to každú chvíľu to natierajú na zlato, aby to bolo pekné. A tak, aj tu živo. Toto sú tie zlaté ploty. Vlastne tie tu idú okolo celej tejto rieky kolom dokola. Sa to takto prechádzať. Volky. Všetko krásne vysvietené budovky. No, zistili sme, že ideme cez Ural, cez taký nejaký horský priesmyk, kde asi bude nasnežené. Takže to bude celkom zaujímavé, lebo máme letné gumy. Síce nové, ale letné. Čo ešte, ideme umyť auta teraz, natankovať, zajtra vyrážame niekedy 10, 11. Vidíme. Bude to zaujímavé. Auto nám kúri aspoň. Hej, toto sa spojaznilo najviac, ako to išlo. Rádio síce rádiuje, ale hrajú len tieto výškače. Čiže našťastie sme si zobrali reprák. Takže to istý repráčik, no. No ideme tankovať, ale asi vyzerá, že majú uzávierku alebo niečo také. Čakáme. No. Očista pred výletom, síce trošku zbytočné. Ideme cez Ural a má tam byť hnusne. Tak to bude zaujímavé. Máme letné a Ural má byť okolo 0, takže fajnovúčko. Balený. Výborne. Tu je ešte celkom dosť miesta. Tam máme rezervný PIM. Auto zastudená. Začalo štartovať akože dosť pekne. Porobil som tam nejaké veci. Takže uvidíme, že čo to povie. Tuto sme si dali ochranu proti fúkaniu donútra. Pod kapotou som zapojil ešte nejaký snímač na vodu, asi pre riadiačku. Možno aj preto to išlo tak zle. Takže povedal by som, že sme viac menej ready. Ťuk. Silvo ešte balí Chasera. Tuto za chvíľu vyrážame. 2 hodiny. Chceli sme vyraziť o dosť skôr, ale motáme sa ako vždy. Za chvíľu vyrážame na cestu. Let's go! Opustili sme Astanu, už sú nejaké domečky. Pekná ničo to začína. Je to tak? Ideme tu cez ne. Divoké cesty, všelijaké derevé. A už tak asi 3-krát padol, tak sme ho prilepili. Abe? Že dobre sú tu rozdzigané tie cesty. No sú. Dostali sme sa na pumpu, tak dáme ručnú brzdu. Môžeš? Na co? Pohodinke. Čakal som to asi trošku horšie, lebo keď ideme tak okolo rýchlosťou akože konštantnou, tak to až tak hrozne nevreští. Takže celkom fajn. 3.6. No, zatiaľ vyzeráme takto, asi len špina, inak dobre, nevypíname, lebo za tepla nenaštartujeme a Chaser pohoda. Už sa tálujú pasy, čaplina z poliši. Mouka!
Trošku nám odpadol nárazníček. Už je naspäť nahodený, z čoho niečo musíme pripevniť. Ale inak celkom dobre vydržal na to, že až teraz sa dá čo stalo. Zima tu je teda veľmi dobrá. Montovačky po ceste. Kým to bude len takáto závoda, tak je dobré. Výfuk to už tiež vzdal. Ten bol tiež zavesený trošku inde. Ale dobre. Pečiatku sme nejako vybavili, pasy máme a ideme pokračovať ďalej. Mysleli sme si, že to bude jednoduchšie, ale ešte nás asi čaká viac tých kontrol, sme sa dozvedeli, takže zaujímavé. No nejakú hodnú chvíľu sme čakali, dostali sme číselko. Pokračujeme na ďalšie stanovisko, je to tu akože celkom zaujímavé. Tá co? Posledná kontrola? No čaká nás asi posledná, uvidíme. Máme za sebou kazašskú pasovú, kazašskú colnú, ruskú pasovú a teraz ešte ruská colná. Trošku komplikované. Srandy kopec, no. Keď nikde nič nie, také obrovské nič. A milión ľudí, čo iba čaká donútra, akože to je neskutočné. Vieš si predstaviť tuto sedieť, ako oni? Tak oni tu musia byť tak 3/4 dňa, iba kým vôbec dojdú donútra. Vítajte oficiálne v Ruskej federácii. Auta ich moc nezaujímali. Nezaujímalo ich viac, čo máme v kufroch. Hej no. Ale to, že Laurel je široký a vyrezaný, že... Jedine sa na prvej kontrole pýtali, že čo to vonku rachotí, tak sme ho vypli. A dobre bolo. A to je tak všetko. Máme nezaujímavé auta pre nich. Asi by sme si mali kúpiť tank. Majú tu lepšie. Na budúce zoberieme Skyline. Bolo to náročné. Toľko vybávaček, papierovaček. Brutál, no. Ideme ďalej. Absolútna ničota. Vychádza slniečko. Jupi! Ešte aj tu na konci sveta robia cesty dobre? A u nás v Bratislave nevedie jednu posranú dieru zaplatať pol roka. A tu frezujú a robia novú cestu. Väčšie mesto, lebo to bola cesta akože veľmi zaujímavá, všade diera, všade otrasná cesta. Ledva sme sem došli, auta prežili. Ideme teraz smer Ufa, kde vlastne budeme aj spať. Ideme cez horský priesmyk, no, takže to bude trošku zaujímavejšie. V tomto meste boli sme sa najesť v obchode, ako úplne zastal svet, úplný komunizmus, otrasné, aj tuto vonku. Oproti krásnej Astane, ale dobre, to je pekný Mercedes, asi prvé pekné auto. Samozrejme nefunguje nám tu internet, nefunguje nám tu nič, majú tu zablokované vlastne všetko. Ani na Wi-Fi sme sa v obchode ako nevedeli dostať. Všade iba cash, samozrejme máme zamenené ruble, len 5000-ovky, ktoré nám pomaly ani nemajú z nich jak vydať. Zaujímavá experience. Ideme dál. Dlho sme nešli. Prešli sme asi 6-7 minút a zastavili nás policajti. Neviem prečo, uvidíme, ale toto je vlastne druhýkrát, čo nás zastavili. Prvýkrát nás zastavili v Kazachstane, ale to bolo v noci a nepáčili sa im hlučné výfuky. Hádam sa to zase vykeca, lebo vtedy to bolo, že no choďte, máte tranzit, no choďte. Tak hádam to bude aj tu, tak uvidíme. Aktuálne sme mali brutálny zážitok. Zastavili nás policajti v Rusku a 2 hodiny nám tu lašovali auta. Došiel pes, neviem čo všetko prevrátili v tých autách, lebo trošku sme nevystihli načasovanie. Je 1. máj, majú sviatok, majú vyššie ostrahy a sme v nejakej dedine, kde majú vojenský areál a teraz hneď prvá otázka, keď kúkali do aut. Máte zbrane? A my iba dlažobnú kocku. No, tá ich dosť zaujímala. Tá sa im páčila, no. Samozrejme nefungujú ručné brzdy. Áno, to je naša ručná brzda, naša dlažobná kocka. A absolútne vôbec ich nezaujímal technický stav vozidiel. Vôbec nič. Ich zaujímalo, čo máme v kufroch. Všetky kufre nám prelašovali.
naše gaťky a tak ďalej. No, Bože. tak sme obišli dobre. No, máme nejaký papier a máme číslo aj, že keby náhodou dať sa ďalej, tak máme zavolať. Tak už by nás nemali lašovať. No, tak budeme v to dúfať. Krásne sa nám vyčasilo a obidva auta zatiaľ poslúchajú, musíme si poklopkať. Paráda. Máme za sebou úžasnú cestu cez Ural. Bolo asi všetko na tých cestách. Najprv bolo hnusne, pršalo, teraz vyšlo slniečko. Diery také, že poďme akože náhody. Otras. Luky už šoferuje cez neviem koľko hodín. Idem zaplatiť, akurát sme tankovali. A ideme na ubytovanie konečne ešte asi hodina alebo koľko. Zas nás zastavili policajti. Už sme prešli celý ten Ural. Fakt, že otrasné cesty. Tuto už vidíme, že koniec. Tu sú nejaké dedinka, hej, domčeky. A zrazu policajti. Tak hádam to vykecame, lebo máme nejaký papier na nich. Uvidíme, či nám to niečo pomôže. Máme papier, že už nás prešacovali sprava doľava, z vrchu dole. Tak hádam nám to pokoj. Prekvapivo, stierače na aute sú priam výborné. Až na ten zbytok. Ale statočný bojovník drží. Dosť dobré. To, čo sme s ním prešli už a akými trasami a cestami, tak akože poslúcha. No akože celý problém je to, že to žere asi 15 litrov, možno 18. Ďaká pánu, že to je lacný benzín. Lebo to ide proste v núdzaku, hádže to tam benzín kýblami. Nemáme Ale aspoň to nebude detonovať. Oprskaný je celý zadný nárazník špinavý, že? No. Oflusaný. No a to je všetko nespálený benzín, to môžeme potom na to a to už asi nebude vidno, keď pršalo. No katastrofa, koľko to žere. Kebyže kúpim Hammer, tak to žere rovnako. Nádherné, prenádherné. Tak, ešte, že už sme skoro v cieli dnešného dňa. Na sekundu dozadu som povedala, čo? Už nám chýbajú len krúpy. Pár sekúnd na to, že krúpy. Sme na ceste už, no 24 hodín sme na ceste, už 25 vlastne hodín sme na ceste, akože nepretržite, bez spánku, bez všetkého. A na nohách sme 32 hodín. Nič moc. Dobré ránko. Dnes sa ideme presunúť do Kazane. Išli sme natankovať, urobili sme asi 100 metrov a už nás zastavili ďalší policajti. Tak hádam, to nebude každých 100 metrov, lebo fakt sa tam nedostaneme, je to celkom ďaleko. Je to síce iba nejakých 500 kilometrov, ale vychádza to dosť dlho hodinovo, lebo asi sú tam na prd cesty. Čo povedal Ujo? Nič, pozrel to, že nás už zastavili a hotovo. Našťastie, že máme taký papier. Hej. Lebo akože to bude sranda ešte. Potom sa hlásime. No povedz, čo sa ti podarilo. Vytratili sme silencer, preto som zobral 2. Extrémnym spôsobom to vreští teraz, ale že hrozným. Takže keď sa bude dať zastaviť, tak zastavíme, dáme druhý a pokračujeme ďalej. No, dáme druhý. No, to sa ti povie tak jednoducho. Vieš, kde sa on nachádza? Viem, v batohu. No, však ale... Och. SRS, Ty si Číňan? dobre, že? Si Číňan? Japonec, to je japonské. Činčulák takzvaný.
urobiť? Sám od seba sa zvýšil voľnobek, takže idem ho dať naspäť. Krása. Takú plnú peňaženku peniazy som dlho nemala. Škoda, že tam mám tak koľko? 300-400 eur? No, možno. No tie tenge to sú 400 a toto je tak 90 eur, nie? Dokupy. To bude možno aj viac. No tak do 600 eur tam je max. a peňaženka sa nedá zapnúť. Krása. Extrémne veľa, to že fakt, ja neviem koľko, 15, 17, 18 litrov, také volačo. No a boli sme sa najesť v nejakom nákupáku, akože mesto krásne. Sme v Kazani momentálne. Takže tak, no. Do Moskvy to máme nejakých koľko, 800 kilometrov? Tak no, cez 800. Cez 800 kilometrov, takže budeme asi tak 3-krát tankovať, možno 4 toto. Chaser asi iba 2-krát. Ten žere celkom dobre, ten žere nejakých 11 litrov zhruba. Takže tak. Začína nám 4. deň, 3 dní sme už na ceste, spravili sme 2200 km približne. Tak. Koľko, keď prídeme do Moskvy, nie? Tak sme... No na pol ceste do Moskvy, áno, alebo tak... tuším, že ešte 100 km nám chýba. Alebo tak, no po 100 km už by to malo byť polka cesty. Auta zatiaľ držia. No, keď vidím tieto cesty. Začal mlátiť asi biferák. Šuchocejú to tam všetko možné, hej, vytrasené kolesa máme tak, že volanty obidva trasú extrémne. Pri tomto sa ani nečudujeme, hej, po takomto chodíme polovicu času. No, len väčšinou ideme 130 a až potom uvidíš tú jamu. Áno, zrazu ideš 130 a zrazu, že jama! Au. Je to divočina riadna. No, dneska sa presúvame do Moskvy, kde vlastne budeme 2 noci. Obeháme všetko, čo tam môžeme vidieť v Moskve. Tam by sme mali mať pekné ubytko, tu sme mali také trošku horšie, lebo nám to nevyšlo, keďže tu bol sviatok a všetko tu bolo vybukované. Ale ledva sme niečo našli. Tak sme boli v takej starej chalúbke. Fakt, keď sa študenti dohodnú, že ideme na lacnú chatu sa ožrať, tak presne tak vyzerala tá chatka a smrdela po socializme. Sprchu to sme sa neodvážili si dať nikto. No, ani netiekla moc teplá voda. Teraz ráno už, hej, asi bolo včera vypnuté už. Hneď v noci, ak sme došli, tak tam začalo niečo strašne kikirikať, ale takým zvláštnym spôsobom, že to znelo ako orangután. A nakoniec sme zistili, že to je pau. Co je skurva? Takže celú noc tam vrieskal pau a nevadí, no. Boli sme tak unavení, že sme zaspali aj na tej doske, čo sa chcelo nazývať postelou. Ja som tvrdšiu posteľ v živote nezažil. To je, keby sme spali na zemi a mali sme tam položený iba paplón. Hej. Asi tak. Nevadí, dneska sa vyspinkáme vo fajnovom ubytovaníčku. V Moskve máme vraj pekné. Takže ideme cestovať a keď bude niečo zaujímavé, tak sa ozveme. Bye bye. Malá pauzička v strede ničoho, lebo hľadáme také volačo, jak toto, také nájazdy, ale také na auto, že keď sa človeku niečo pokazí, lebo Silva má pravdepodobne deravý výfuk tým, ako všade šrcha, ale neverí nám to, tak chceme mu to ukázať, že naozaj. Ideme sa napapať za chvíľu, absolútne si nepamätám názov toho mesta. A máme tu do Moskvy 500 km, dneska to odsýpa trošku pomalšie, lebo sú také pomalšie úseky a vyšlo slniečko, krásne počasie, špinavé okno, ale krásne, museli sme urobiť našemu rebračiku striežku, lebo sa nám trošku prehrieval, lebo na ňo peče slnko. Auta to celkom zvládajú, Silo bol tankovať a ideme babať. Dobrý deň, Jujo. Deň dobrý. No Silvoško tankoval. Ja mám ešte tak na možno 200 km. Za 10 km sme v Doroči
to je v Mekači. To mali napísané, že to je zvedom. To je v Moskve. We made it. Obrovské to tu je. A to sme ešte podľa mňa není ani na začiatku. No. A už ideme koľko? Pol hodinu? No, to mám aj neviem. Kokos. Akože po Moskve. Áno, po Moskve. Dosť dobré. Dačo nám naleze, takže si idem laškať, spraviť si teraflu a vybavené. No toto už vyzerá lepšie, ne? Jak, čo to bolo? Žiguláky a lady. Žigulák je lada. Áno? Dobre. Ďalší. No, takže úspešne sme v Moskve sa zobudili. Všetky problémy sme vyriešili, lebo problémov tu bolo až. To si povieme potom. A ideme teraz akurát na Červené námestie. Samozrejme naše úžasné šťastie. Chystajú oslavy. A sem sa zatiaľ nedostaneme. Ale ideme to pozrieť zo všetkých strán a tak. Ty sa ako cítiš, Dochlinka? Celkom v pohode. Hej. Ty tiež si vieš vybrať, kedy byť chorý. Nevadí. Je to tu nádherné, akože všetko také krásne gíčové budovy. Škoda, že akurát chystajú tie oslavy, že tu zavadzajú takéto škaredé stany. Ale ideme to nejako objaviť, aby sme to videli čo najlepšie. Toto je GUM, jedno z najstarších nákupných centier. Sú tu také krásna budova, akože. Sú to také fancy, drahšie značky. Tak sa ideme aspoň kúknúť, ideme obísť tie barikády debilné, čo nás stopli. A ideme sa pozrieť do Kremlu. Ten by mal byť normálne dostupný. Takže tak. Ideme sa dostať donútra, toto jediné vyzerá zatiaľ, že tu sa dostaneme v pohode, lebo tu sú všade zátarasy. Ideme pozrieť donútra. Dobre, s nami vyjebala teta, až tak škaredo. Chceli sme sa pozrieť tuto do toho chrámu nádherného. A že odkiaľ ste? Že hej, Slováci, 2000 peňazí ich. Inak by to stalo čo, 200, ne? Rublov. Či 600. 600 rublov je to pre Rusov a 2000 je to pre Pre cudzincov. Výborné. A nech si ho strčia. Prepočte asi 22 eur. No. Na jedno. Za to, aby sme sa kúkli donútra, lebo sme cudzí. No. Výborne. Tak sme to zrušili. Tak ideme inde. Čo vy dvaja zlosini? Chechoceme sa. A kam ideme? Ideme sa pokúsiť ísť do Kremla, ale obávam sa, že sa to asi nepodarí. Musíme. Všetky brány sú zavreté, takže... Jaj. Ideme ešte z druhej strany a uvidíme. Sa nachádzame v podzemnom tomto nákupnom centre. Ahoj. Koľko to má? 3 poschodia? Pod zemou? To je zaujímavé. To je vlastne tam asi niekde je tu na meste, nie? Kde sme teraz boli? Tam? Tým smerom. Tak tam. A vlastne sme pod ním. Toto je Moskva City. Majú tu obrovské vrakodrapy. Ideme sa na nejaký jeden z nich, hádam, pozrieť, aspoň dať, čo sa nám dneska podarí. Mucko išiel si lašknúť, lebo má teplotku a ja mu blbie, tak my ideme sa popozerať. Ja neviem, po hadovsky, preložíš mi to? Čo chceš preložiť? Neviem, je to po hadovsky celé. Kam ideme? Moskva City. Kam ideme? A na Kievskej prestupujeme. Dobre. Aj keď mi povieš, že tam je rýža s mesom, tak ti uverím. Vítajte hore nad Moskvou. Škoda, že je toto sprosté zábradlie, ale... Kokoč! Tak sme vysoko. A 354 metrov. Nič moc teda, tam by som dole čapnúť nechcela. 90. poschodie. Ale pekný výhľad. Máš piť. No všetci išli spať a my sme si dali tour de metro.
tak teraz chodíme a obďavujeme pekné metra a nikoho nikde. Boli sme sa pozrieť k tým veľkým mrakodrapom do Moscow City, urobili sme si pekné fotky a teraz objavujeme pekné metra. Ešte máme pred sebou 3-4 stanice. Dúfame, že náš múdko sa vypotí, nech mu je zajtra dobre, lebo to nechorúč. Pokračujeme v ceste, akurát nás pred chvíľou zastavili policajti po 187 krát. Bizár bol teraz taký, že vlastne im vadilo to, že máme na opačnej strane ešpezetky. Veselé Vianoce, deťučky, príde Ježiško za chvíľu, už nám aj sneží, ale teda akože už sme mali všetko. No, už len sneh nám chýbal do zbierky, tak je to tu. Sneží! Dobré ránko z Kaunazu po neuveriteľne nekonečnej včerajšej ceste, čo sme sa tak trochu zasekli na colnici. Vyše 5 hodín sme tam sedeli, lebo keď už sme mali ísť len zaplatiť to posrané clo, tak im padol systém a samozrejme ho nevedeli nahodiť naspäť. Tak sme tam 5 hodín, alebo aj viac, 5,5 možno. Ty kokos, tak sme tam setkali jak dementi. O 12:00 sme vyrazili z Moskvy a do Kaunazu sme došli o 7:30. O 7:30 ráno. Dali sme rýchly spánok, lebo už o 2:00 museli sme vypratať ubytko. Takže veľmi rýchly spánoček a vyrážame na 1080 km poslednú trasu cez Poľsko a domov. Takže zatím čavte. Fajnový krúačik tu majú, neuveriteľný. Pohode, ne? Ahoj, baby! Vítajte v Poľsku. Koľko ešte môže byť pred nás? Strepsils na krček. Strepsils, lebo sme boli chorúčky trošku, tuto pánko mal teplotky, nejak sme to prežili. No, z Moskvy som videl, že nič. No, z Moskvy nevidel nič, len fotky, nevadí, šišťo možno. No, v Moskve sa nám stala taká sranda, teda v Rusku. No. Mysleli sme si, že v Kazachstane, že vybereme tenge a zameníme ich v Rusku. No, lenže v Rusku zmenárne nefungujú. Však na čo by im vlastne boli, už ich nepotrebujú, teda zatiaľ. No, takže banky samozrejme všetky zavreté, pretože tam mali sviatky. Nen ti rozumie. Áno, takže lebo sme tam boli jak somráci a každé euro, teda rubel, sme rátali, aby sme vôbec prešli na palivo cez Rusko s tým, jak žere Laurel. No normálne sme boli v obchode a mali sme vypočítaných cca 20 eur na 5 osôb, aby sme niečo zjedli vôbec. Úplne poslední žebráci. Našťastie v nejakom nákupnom centre sme v jednej, čo to bolo, v cestovke sme sa prišli opýtať, že či nám oni náhodou nezamenia a teta, že nie, ale tu máte číslo na takého vexláka. On vám zamení peniaze, len mu napíšte na WhatsApp toto a toto. Ale tak... že robí iba s valutami, čo znamená, že euro, dolár a rubel. A my sme mali zamenené ešte tenge, že však to mali si vymeníme. Mali sme asi 400 eur v tengách. Áno, ktoré si môžeme tak do vačku strčiť momentálne. Takže to bola sranda celkom, tak ten nám zamenil vtedy nejakých 200 eur či koľko. A potom akože už sme hlavne museli prísť do Moskvy, to bol akože cieľ. Hej, tam už sme mali potom nejaký kontakt, čo nám akože dali peniaze. Áno, tam sme mali už vybavené, že dostaneme peniaze zamenené od jednej nejakej známej. Takže to už v pohode, ale no
žebráci. Takže vyrážame ďalej a už v podstate len domov. Cez Poľsko. Aj so zastávkami nejakých 10-11 hodín. No, to už menej. Nie, však ale už aký? nemáme stále čas, ale už je to dobré, už len pekne po diaľniciach, parádička. 16:31, no dojdeme v noci niekedy. Ale konečne už tu sú lepšie cesty. Tak, európske diaľnice. Európske diaľnice, už sa aj dorozumieme, už tu nie sme jak také chvostiky, že Silvo, nerozumieme, poď nám to preložiť. Takže už bude dobre, ak sa hlásime. Už tu ľudia vedia po anglicky. Áno, aj eurá my vieme platiť kartou, to už je luxus. Takže zatím sa majte krásne a točíme, aká bude cesta po ceste. Vydržala doteraz, už tých pár kilometrov dá. Bude musieť. Tak asi má málo oleja, nie? Keď všade nehávaš loužičky. Nie, to podľa mňa iba nejaké, neviem, spojkové ložisko, alebo také oleje. Joj, taká nepotrebná. Možno guličky ti vypadali z ložiska. Vydrž už sme skoro doma. Našťastie nič vážne, len Silvovi trochu sfukuje koleso. Tak raz za čas zastavujeme a má kompresor, to je naše šťastie, lebo pravdepodobne sme dobre doohýňali všetky kolesá a disky na tých úžasných cestách, tak mu trošku sfukuje koleso jedno. No a tak to dofúknu a pojeme ďalej. Už je to do Ostravy 20 km a už potom kúsok a sme doma. Práve sme zastavili pred chvíľočkou na Českej pumpe, niekde za Olomoucom, kúsok pred Brnom. Ideme tankovať obaja aj so Silvom. Prišli tam akurát policajti v tej dodávke. A my, že no, to je prúser. A týpek iba vystúpil, že hello, do you speak English? A ja mu vravím, že my sme zo Slovenska. Že prosím vás, že co to je za auta? Ja to delám 10 let a ja som tie auta v živote nevidel. Ja mu vravím, že no tak toto je Nissan Laurel. A on, že no tak, že to ešte v živote nepočuli. A že no, že určite ten, na ktorý sa pozeráte, je aktuálne jediný v Čechách a na Slovensku. Tak potom ešte pozrel aj na Chaser. My sme si išli zaplatiť a kúpiť nejaké snacky. A jak sme išli do shopu, tak sa ešte pýta, že prosím vás, môže si to vyfotiť? Ja, že jasné. Tak tam potom ešte fotil Laurel, akože sranda, no. Klobúk dole policajtovi, ak to raz uvidí, tak bol fakt brutálny. Ďakujeme. Na Slovensku nikdy. Však sú aj tam normálni, ale je ich veľmi málo. No, Uvidíme, Snad nás nezastavia. za chvíľu sme na Slovensku, no. Prišla. Preto si mysleli, že ju možno niečo zdržalo. Čo sa... No, úspešne hlásime príjazd do dielne. Obidve auta prežili asi všetko. Je tu síce tma, ale iba trošku opadal sprej, ale inak dobre. Vítaj doma! Tak sme to zvládli. No čo? Ja mám pocit, že to auto, čím dlhšie som si išiel, tým bolo lepšie. To prestalo triasť, prestalo to hučať, rozsvietilo sa tomu svetu.
Brutál. Dobrý trip. Áno? Dosť dobrý trip. Ty čo vravíš, Silvuš? Super. Ani som neveril, že to dáme, ale A žiadne problémy s autami, že vôbec. No s autami, že žiadne problémy. Náš najväčší problém bol odvesený nárazník a vypadnutý silencer. To bolo celé. Áno, a sfúknutá guma. áno, to je všetko. Čaute, vítame vás pár dní po našom výlete kazašskom. Autá to zvládli lepšie ako my. Ja som bol chorúčky v Moskve, takže ja som ju celú preležal. Autá to dali na parádu, problémy neboli viac menej žiadne. No na tomto aute sa dačo ešte bude robiť pozdejc. Máme za sebou čo? Koľko krajín sme prešli? 6 určite. 5000 km. 5070 konkrétne, že? Kazachstan, Rusko, Lotyšsko, Litva, Poľsko, Česko, Slovensko. 7 krajín sme prešli. Vyražali sme z Astany. Naša prvá zastávka bola 1600 km vzdialená v ruskom meste Ufa. Mne osobne sa Ufa veľmi páčila, ja som bol veľmi prekvapený. Ďalšia zastávka bola Kazaň. Za ňou sme išli do Moskvy, kde sme boli ubytovaní vlastne 2 noci. Tam sme si trošku oddychli, niektorí boli chorí, niektorí si užili Moskvu, jak sa patrí. A potom sme vyrazili na cestu do Európy. Tam sme dosť dlho čakali na hraniciach, zdržovali nás tam 5 hodín kvôli colným záležitostiam. Vypadol im systém, takže sme čakali vlastne len na systém, sme čakali koľko? 2-3 hodiny? 2-3 hodiny, než vôbec nabehol systém, hej. A potom už sme vlastne ťahali do Litvy, tam sme sa vyspali a potom priama cesta už do Bratislavy. Prvá cesta vlastne z Astany do Ufy, tam bola aj samozrejme teda hraničný prechod. Výborné. Prvá časť cesty bola z Astany do Ufy, čo sme teda prešli za 28 hodín. Dali sme to na šupu. Šoféroval som vlastne celú cestu Laurelia a Silvo šoféroval Chaser celú cestu. To bol akože fakt dobrý zaberák, to by som asi druhýkrát už nechcel úplne dobrovoľne dať, lebo to bol fakt extrém. Tam by sa hodila minimálne teda jedna prestávka na pol ceste, no. Bude ešte v Rusku, no asi ešte v Rusku. Na hraniciach tam sme nestravili veľa času, tam sme boli dokopy asi fakt, že hodinu na tých hraniciach. Mali sme veľkú výhodu, že sme išli s mojimi rodičmi a tí mali diplomatické pasy, takže prechod cez hranice bol o niečo jednoduchší a rýchlejší. Mali sme vlastne prednosť pred všetkými, tam stálo plná hala ľudí, tam mohlo byť 40 ľudí. 50 ľudí, určite. Čo čakali proste na vybavenie a my, že dobrý, že všetkých sme obehli a išli sme prví. Takže to bola pecka. No cesty, jak vyzerali, akože však boli nejaké zábery, že jak tam vyzerajú cesty, ale to bola živá katastrofa, akože po Moskvu to bola hrozná divočina. Hlavne na týchto autách, znížených, športové podvozky. Ideál. To bol extrém, akože no. Mali sme tú príhodu, povieme, čo sme mali, jak sme preleteli cez tú cestu, to bolo brutálne. No išli sme, však celú cestu sme išli vlastne tak, že Silvo išiel prvý s rodičmi v aute a my so Sisou sme išli za nimi, lebo im fungovala aj navigačka v Rusku, aj všetko. Tak sme išli za nimi a proste ideme si po takej celkom peknej ceste, nejakých 120-130 a zrazu vidíme proste popri ceste napravo, že práca na ceste, značku. Tak zvyknutý z Európy, že tam nejaký bagrik bude odstavený, alebo také niečo. Tak teda však ideme ďalej a zrazu proste fakt, že pár metrov pred nami iba som videl, jak Silvo preletel jamu, to bola jama jak svet normálne na celú šírku, vyfrezovaná cesta, neviem, pol metra tam mohla byť hlboká tá jama proste. Pardon. Vyfrezovaný proste kus cesty, určite, že pol metra hlboká jama. Iba som videl, jak Silvovi nadskočilo auto, jak to celé preskočil. Ja už som tiež akože nemal čo robiť, tak som radšej pridal ako zabrzdil, lebo tie laminátové nárazníky by to asi úplne rozdýchali. Tak som ešte pridal proste rany jak svet, tak odtedy sme si dávali teda riadny pozor, keď sme videli, že práca na ceste. A odtedy mi triaslo auto až celú cestu domov a že som ohol jedno koleso, čo by sa aj dalo čakať. To sa nie, to
sranda, že iba jedno. Iba jedno, no. No, to bola strašná šupa. No, takže asi tak nejak vyzerali cesty, že proste cesta vyzerala, že fajn a zrazu teda taká jama, že ak sa jej človek nevyhne, tak teda ďalej už nejde ani náhodou. Potom v Rusku mám pocit, že sa trošku zlepšili tie cesty, že už to nebolo také hrozné. Akože boli, že rozbité, ale aspoň sa snažili byť zaplatané, že ako tak. No čím sme sa viacej blížili k Moskve, tak tým tá cesta bola lepšia a lepšia. A potom v podstate od Moskvy až do Bratislavy bola tá cesta úplne v pohode. Tak to bola v podstate diaľnica. Áno. To je, že to akože z Moskvy sa dá ísť normálne, že one take na šupu doma. Áno. Celkom bez problémov. No potom čo vlastne ešte sme sa zastavili v Magnitogorsku. To boli tie zábery, kde nás teda prešacovali policajti aj s obsami, aj so všetkým. Tak to bol Magnitogorsk, tam sme vlastne išli iba na obed natankovať 100 oktán, lebo bol strašný problém po ceste niekde tankovať 100 oktán. Takže tam natankovať. Potom sme išli teda z Ufy do Kazane, to bolo nejakých, 10 hodín sme boli? 12 tak, na ceste, no. Tam už potom neboli dlhé tie cesty, už sme maximálne... Neboli dlhé, 12 hodín po hodinka. No tak do tých 15 hodín, že ráno sme vyrazili a večer sme došli na ubytko. Všetky ubytovania sme mali zarezervované dopredu. No potom sme išli teda z Kazane do Moskvy, cesta bola tiež akože viac menej bezproblémová, až na to, že nám teda solidne začali dochádzať peniaze. Ale nejak sme teda akože došli, v Moskve teda ja som ležal chorý, zbytok posádky si popozeral peknú Moskvu, takže ja dúfam, že na budúce. A potom vlastne z Moskvy, keď sme vyrazili do Kaunasu, to bolo v Litve. Takže z Moskvy, keď sme vyrazili do Kaunasu, tak vlastne tým, že sme nečakali, že na hraniciach strávime toľké hodiny, čo sme strávili, fakt, že asi 6 hodín, tak sme prišli na ubytko, no mali sme pôvodný plán, že tam prídeme asi o 8 večer, došli sme o 2 ráno. Ubytko sme mali do 10. Áno. Ubytko sme mali do 10. Čiže to bolo nádherné, to bolo najkrajšie ubytko zo všetkých, čo sme mali, krásny mezonetový byt. Takže sme si ho užili asi tak, že sme prišli, dali si sprchu, dali taký power nap, že to bolo fakt pár hodín a rovno sadli do auta a pokračovali ďalej. A potom už to bolo viac menej bezproblémové, lebo z Kaunasu sme išli rovno už do Bratislavy, takže vlastne v Poľsku nič, tam už krásna diaľnica celý čas. V Čechách tam sme išli iba kúsok. Všetko to isté, áno. Potom domov, krásne diaľnice. No to už sme išli vlastne aj bez zastavenia, bez všetkého. V Európe nás ani raz nezastavili policajti, len na tej pumpe vlastne, čo sme my zastavili, tak sa prišiel pozrieť ten policajt a pokecať, že čo to je vlastne zač. A došli sme domov, živí, zdraví, auta tiež. No a čo sa týka aut, tak toto auto je predané už, len ešte na ňom budem robiť samozrejme nejakú vyváračku, celolák, polyuretány, štelovacie ramená, ručku, bla bla bla. Čiže bude z toho pekný drifťák, zostáva na Slovensku. Silvou Chaser je jeho dream car. Tak ten ostáva na Slovensku, len zatiaľ, ako môžete vidieť, ešte nemá slovenské tabule. Uvidím, kedy sa na to odhodlám, aby som to prihlásil, lebo je to veľmi náročný proces, niektorí určite viete, že čo to asi tak obnáša. Takže zatiaľ ostáva na týchto tabulách a ja sa na tom aute aj normálne teraz vozím, takže je to zatiaľ normálne legálne. Môže to ísť na cesty, je to poistené, všetko tak, ako má byť. A sú tam už aj nejaké úpravy spravené, sú tam štelovacie ramená, sú tam adaptéry na väčšie rejdy, motor je trošku upravený, je tam nastaviteľný cruise controller a to je asi tak všetko zatiaľ. Ale tak za autom sú veľké plány, tak uvidíme čo všetko sa podarí a kedy. Takže... Na úplný záver by som ešte dodal to, že koncom roka sa chystáme na ďalší takýto výlet. Donesieme určite zase 2 autá. Tentokrát budú obidve na predaj, takže nás sledujte ďalej, bude určite aj nejaké ďalšie videjko z cesty, lebo však aj keď je tá cesta rovnaká, tak vždy bude iná. Sledujte nás, dajte nám like, odber a všetky tieto YouTubeové potrebné veci a tešíme sa na vás na budúce. Ďakujeme za pozornosť. Čágo.